Poď aj keď roztrhneš pásku, nevadí, poď. Poď. Boha, tu zase budú zábery. Nie, ten musíme Do Vieťakova tá by má, keby som bol nejak debilne vyzeral, tam a tam fúkne hneď. Ona to robí, ona hneď mi dá fotku. Ona hneď. No ma neznáša, vieš, a ona hneď. Aha. Tak vyskočíš to, ukážka a nikto to nebude, že keď nikto nemá to. Nikto nečakal, že na takomto mieste. Ale reklama, aká parádna, aha. Jaká je vymluva? Ale je hore, no. Vymluva žiadna. Ruky nestíhajú hrať. Aspoň ti dá večer za to, naháňanie sa tu s tou tyčou? No. Nič ti nedá za to. Ježiš,
ešte, že tam nemáme naozaj nejaké veľké kužlíky, to by boli veľké havárie, napíšeme samozrejme, že čas výsledný na ruku našemu najmäčšomu jazdcovi a ideme ešte stop. Dobre, špička, pripraviť sa, pozor, štart! A ideme bomby, alebo takhle zapíname pasy. Dobre, dobre. Vyzerá, že to je dosť technicky náročné, keď sa tak kúkam. No, uvidíme. Naozaj nevyzerá to jednoducho, takže je to trošku zložitejšie ako fúry. Nevadí, prejdeme podlužníkov. Toto keby sa stalo na trati, tak už máte rozbit. A skáčeme. A ruky hore s tým vrecom. Výborne, výborne. Tak, super. Poď. Dobre. Vyzujem, zoberiem loptičku. Nie, on má rýchlejší. Ty som bol trošku pomalší. To nevadí. So špongiou nazbierali čo najviac vody do tej prášky. Čiže Prídeš sem, míňam namočím, stlačím, nech sa nabere voda a s týmto utekaj. Pozor, štart. Hej, dívajte sa, toto sú úplne, že bomby. Budete mokré deti, ľudia, choďte trošku ďalej. To žena pôjde. Či nechceš? Zdávaš sa? Dobre. Ideš? Tak poď. Budeš 11, lebo nám chýba jedna žena. Však chcel si? Pripraviť sa. Pozor. Štart. Ty brďo. Prvý, druhý. A už ďalej. Štefan Vrašiak, poprosím. Dámy, poprosím vás, takto sa teraz zoradiť aj vy sem. Ja viem, že vám bude trošku svietiť slniečko. Takto sa nám tu zoradte, niekto môžeme točiť, že kto sa ako volá a vy musíte zakričať. Poprosím ťa meno? Panes. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Mama Medveďová z ulice Medveďová. Gratulujeme, babi. Ale bolo to super, poprosím výnimku pre Mašťakovcov, lebo to je isté. Nejako to vymyslím, aby to bolo pro všetkých. Tak čo, aké to bolo? Hej, tento druhý výjazd už sa to opakovalo, keď sa to opakuje, už to není ono, či čo? Nie, je to stále super. Lepšie je to? Najlepší. Áno, není to najlepšie po prvýkrát? Nie, je to najlepšie za každým. Áno, my sme viackrát, môžeme potvrdiť. My sme viackrát. Môžete sa pridať. Naše bláto je najliečivejšie v strednej Európe, čiže naozaj liečivejšie nenájdete iba tu, v Súčanoch. Takže a pozrite sa, aké to je vlastne plítke, čiže moc hlboké to... Krása. Aj toto by chcelo byť ešte nejaký jeden pekný skok, naozaj chlapi. Hoďte tam deti. Ideme na